Ale možno, že sú tu aj niekde nielen hore Hronci, ale aj dolu Hronci. Aj, aj. Pokade je vlastne hore Hronie? Po Brezno či až po Bystricu? Po Brezno. Tuto vravia, že po Brezno. No tak je po Brezno, po Brezno. Tak Telgar tam patrí, to jasne. Tu je prvý, aj keď v abecede posledný. Takže ešte raz príjemný dobrý večer. No ja vám musím hneď na úvod, vás musím pochváliť. Braviacovanie. Takú peknú dedinku máte. Tuto sme videli dom na predaj, už som si napísal číslo, asi sem prídem bývať. Trávnik, hovorím, reko ako v rakúskych Alpách. No, pekné. A dobre, že ste tak o cesty. Aj vedia o vás, ale aj vďaka tomuto podujatiu, ktorú tu máte zorganizované. Tak to ma nenapadlo, že vy to sa helpe, možno, že sa nemôžete rovnať, lebo máte asi o dve rady menej stoličiek. Ale viac si ľudia v helpe také. A čo je dôležité, že tu kšit tieskáte. No. Takže už zhruba nás boli sme predstavení, ale ja ešte doplním, že ľudová hudba Borievka, ktorú napredko vedie Igor Gašpar. No mňa už predstavili, so mnou už netreba predstavovať a Pálko Šperka za chvíľočku príde. No, sami hore Hronec, rozmýšľam, čím by sme začali. Takú jednu narostvičku by sme si mohli dať. No lebo povolené spieva, len ten honorár povie, aký nie, neviem, či na všetkých vinde, no. Teraz ani po 50, už idem. To by nemu povedal, rečníme tu do tmy. Ďakujem pekne za upozornenie. Hráme.
Máš mu do ruky bolet, pravda, že? Môj kamarát Sklievak mi povedal, taký kolega, nemusíte ťapkať, len stačí, keď zavoláte pravú majstra.